Čaute, tu som opäť Varginio a vítam vás u môjho vlogu, v ktorom si iba tak v rýchlosti porozprávame, že jak sa máme a tak, viete, tie také... skoro som prevrátil stôl. Fú. No, tak, ľudia, ako ste si mohli všimnúť, dneska je úplne super deň, úplne geniálny, tak pôjdem von, niečo podniknem. Ešte neviem čo. Ale ľudia, problém je to s tými challengeami. Nič, nemám žiadne nápady. Ako mám nápady veľa, dnes to musím ísť kúpiť a Lidl je ďaleko, viete ako. Ale teraz v blízkych dňoch, v pondelok by som niečo spravím určite. A to bude možno iba taký lightový spravím. Ja neviem čo. Možno tú škoricu spravím, ja neviem. A to robil každý. Ježiš. To už robil každý, to už je otrepané podľa mňa, ale tak ja neviem. Tak ale všetko treba spraviť, čiže spravím aj tú škoricu. Potom by som spravil toho škorpióna, čo to je, tú papriku. Nechutnú, sušenú. Tú štiplavú, možno to spravím. Neviem. A tak no. Dneska som sa tak, že fajne vyspal k tomu. Som bol do 4. hore, ale tak to nemusí nikto vedieť. Normálne, no. Ale niečo ešte možno teraz vymyslím. Možno niečo spravím, ale keď neviem čo. Ale niečo spravím. Čiže asi toľko k tomuto vlogu, lebo fakt. Ešte som trocha unavený. Tak asi sa vidíme u nejakého vlogu alebo u challengeu, ktorý možno vidia ešte dneska. Možno. Takže ja sa s vami budem lúčiť už a vidíme sa u nejakého ďalšieho videjka alebo ja neviem už u challengeu. A ešte strašne vám ďakujem za tie odbery, za lajky a za komentáre úplne. Chcel by som spraviť nejaký taký, keď tam bude už tých 25 odoberateľov, tak by som ešte chcel spraviť nejaký taký, že také prekvapko, nejaký taký hnusný challenge by som spravil za to. A úplne tak ďakujem vám už podporu, že ma sledujete a ja to robím pre vás a som rád, že to robím. A som rád, že sa na mňa smiete a gricam aj, ak mi to nechutí. Takže vidíme sa u nejakého ďalšieho videjka. Zatiaľ užívajte slnka a vidíme sa. Čaute.